Dobrý deň. Dobrý deň. Rádi by sme sa vám predstavili. Ja som Jana Pilátová. Ja som Pilát Peter. A prišli sme sem odohrať babkové predstavenie s našim rodinným babkovým divadlom, ktoré sa volá Animare Silva. A Peťo, mám vysvetliť, čo to znamená Animare Silva. Animare Silva znamená Animare je oživovať a Silva je drevo. Z latinčiny. A my drevo, hlavne lipové, oživujeme tým, že vyrezávame bábky, ktoré deti uvidia alebo vidia na predstaveniach alebo na výstavách. A druhý raz oživujeme tým, že hrávame bábkové predstavenia. No a dnes uvidia bábkové predstavenie Javý princ od bratov Grimovcov. Bola to inšpirácia od bratov Grimovcov, ale texty sme si zveršovali, viac menej môj manžel ako Peťo, vie veľmi dobre básniť. A druhá rozprávka, ako sa Jano s Rakom porátal, bude sa odohrávať v sobotu 5.9. A táto rozprávka je inšpirovaná ľudovými rozprávkami, ako bol Popoluár, ale je to také troška už preobené na našim... A je to viac menej aj pre dospelých. Je to viac menej pre dospelých, na zamyslenie a tiež je to zveršované. Tak srdečne pozývame. Ale radi by sme vás pozvali na našu výstavu, ktorá sa koná v dome Mikuláša Schneidera Trnavského v Trnave. Začína od 3. septembra do konca septembra a 18.9. a 19.9. je spojené, tieto priestory sú spojené aj s jarmokom, aj s vernisážou, takže srdečne pozývame. Neviem, čo ešte chcú. A odkedy robíš bábky s nebo? Jaj. Takže, bábky vyrezávam už skoro 30 rokov. Pôsobila som bábkovom v Bratislavskom divadle ako technológ bábok. V tej dobe som vyrábala podľa návrhov výtvarníčok a od roku 1999, keď sme vyhrali bábku roka s bábkou Pirate Hack, tak sme sa rozhodli, že budeme vyrábať svoje bábky podľa svojich návrhov, teda ja podľa svojich návrhov. Do toho som zatiahla aj svojho manžela, ktorý mi pomáha technologicky, s technológiou. Vyrábať divadlo, kulisy, klby, bábky. Manžel vlastne skončený reštaurátor, nábytku, takže robím maličké kopie starožitných nábytkov do bábkového divadla. Čo môžu diváci vidieť aj dnes. Takže tešíme sa, že sa takto doplňame a v poslednom čase, teda nie v poslednom čase, zviedli sme asi k tomuto remeslu, sme zviedli aj našu dcéru, Veroniku, ktorá je najlepšia bábkoherečka a tiež bábkovodička. Bábkovodička a dobre, dobre aj vyrezáva, navrhuje bábky, už viac také modernejšie typy, také štilizované a teda už má iný výtvarný prejav ako ja. Máme aj vnúka, ktorý má 4 roky a dúfam, že pôjde v našich šlapajach, lebo už spomínal, že bude robiť pána Čiko Drelenik, tak uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Ďakujem.